Stretávame sa tu teda na už úplnom závere nášho koučovacieho kurzu Holistický coach 69 a my sme nesmierne radi, že ste tu s nami došli, túto vašu 4-mesačnú cestu a 4-mesačnú transformáciu, cestu za seba poznaním a takým seba posílením. Ďakujem teda aj tebe, Zuzi, že sme tu takto spolu s týmito našimi úžasnými absolventami. Asi sa to nedá veľmi opísať, ako som tu prišiel a kde som sa posunul za tie 4 mesiace, ale ide naozaj o veľkú transformáciu mňa samého. A prečo by som ho odporúčal, komu by som ho odporúčal, asi každému, kto má chuť nejakým spôsobom možno vyskúšať niečo nové a dozvedieť sa o sebe, možno o komunikácii viacej. Čo mne dal tento kurz? Obrovský posun v myslení. Obrovský, že čo je dôležité v živote a ako má vlastne vyzerať taký ten bežný rozhovor. Nesúdiť, neriešiť proste, že naozaj byť prítomný, ale naozaj len proste byť tam pre toho druhého. A aj to spomalenie v rámci dňa. A prečo by som ho odporúčala? Tie základy takého toho klasického rozhovoru asi by malo by sa to školiť podľa mňa, pretože ľudia nevedia komunikovať. Nevedia a toto, aspoň taký základný, taký bežný rozhovor by mali práve viesť práve takým možno tým komunikáciím prístupom, lebo úplne inak potom ten človek posuduje toho druhého, takže pre mňa super. Ja som rozmýšľala teda, že čo poviem v krátkosti a to sa ani nedá nejak do takej krátkej vety alebo viet nejak dať, ale mne dal kurz obrovské veľké uvedomenie o samej sebe, o svete, o vzťahoch, ľuďoch. Dal mi ten priestor na to vidieť seba láskavými očami, aj druhých ľudí. Dal mi obrovský dar spoznať úžasných, skvelých ľudí, ktorí sú tu so mnou. A odporúčila by som ho všetkým ľuďom, lebo má obrovské benefity. Či už teda po profesionálnej stránke nejaký rozvoj, ale hlavne po tej osobnostnej. Takže ja vás všetkých pozývam, príďte, poďte, zažite. To je úžasné. Ďakujem. Mne kurz dal všeličo. Dal mi dobrú spoločnosť, dal mi program na 4x2 dní, 2 víkendy. Dal mi uvedomenie rôznych vecí ohľadom aj vnímania sveta, aj komunikácie, aj spôsobu komunikácie. Myslím, že veľa uvedomení. No a prečo si vybrať práve tento kurz? Preto, lebo je tu dobrá kombinácia teórie a praxe. Je tu veľa teórie, ktorá robí základ pre to, aby človek mohol skúšať a sa v tom ďalej zlepšovať. A takisto je tu veľký priestor aj preto, aby tie techniky boli použité, vyskúšané a aby sa videl výsledok toho. Čo mne kurz dal, tak neskutočnú inšpiráciu a vidieť príležitosti. V etape svojho života sa niekedy môžeme zacykliť, ale veľmi po niečom túžime a nevieme nájsť tú cestu. A aj si povie človek, že chce, ale nevie ako, alebo nevidí tie príležitosti. A ja som sa medzi tými úžasnými ľuďmi naučila vidieť tie príležitosti, čo bolo úžasné vidieť to na odborníkov, ktorí sa navzájom doplňali. To je Zuzka s Maťkou, to bolo, že každá je iná, z každej sme si niečo brali. A stále do poslednej minúty, ešte do dnešného záveru,
som videla, že čo sa ešte viem od koho učiť a to bolo, že pre mňa neskutočné. Komu by som to odporúčala? Tak ako kolegovia to rozprávali každému, ale určite ľuďom, ktorí nechcú zastať na mieste. Ľuďom, ktorým záleží na tom svojom ja, alebo chcú niekoho inšpirovať. A tu som to dostala, ja za to ďakujem. Ja by som v prvom rade chcela poďakovať našim úžasným lektorkám, koučkám, Zuzke, Maťke. Bolo to úžasné, perfektne strávený čas s úžasnými lektorkami a ľuďmi, ktorých som si obľúbila a ktorý bol aj no lipstick on. Každému to veľmi odporúčam, kto sa chce dostať zo svojej komfortnej zóny, kto sa chce veľa naučiť, chce veľa zažiť. Nebojte sa, príďte, uvidíte, zažijete na vlastnej koži, že to je super transformácia, či pre vás, či pre iných, či si nájdete nových priateľov, kamarátov. A len vrelo odporúčam 5 z 5. Ja som tak pred začiatkom kurzu váhal, že či sa pripojím alebo nie. A pýtal som sa mojej kolegyne, ktorá ho absolvovala, na spätnú väzbu. A ona je učiteľka, taká je celkom náročná na vzdelávanie. A od nech dostal veľmi pozitívnu spätnú väzbu. Tak to ma tak ako utvrdilo v tom rozhodnutí, že sa pridám. A ja som poznal Zuzku Birknerovú už predtým ako docentku manažmentu aj ako profesionálnu koučku, takže som vedel, že ona bude zárukou kvality, ale som nepoznal druhú lektorku, Martinu Magic, a ona Zuzke tak viac ako výborne, a nie že sekundovala, ale že ju doplňala, a tu vznikla tá taká synergia, že 1 + 1 sa rovná 3. A odporúčil by som ten kurz všetkým, ktorí sa neboja zmeny a ktorí vyhľadávajú zmenu. Mne to prinieslo to, že som sa naučil lepšie počúvať, som sa naučil aj trošku viac trpezlivosti a takej predstavivosti a vizualizácie. Takže tiež odporúčam veľmi všetkým. Ďakujeme krásne za všetky nádherné slova, aj za celú tú vašu energiu a vlastne takéto snaženie, ktoré ste tu počas tých 4 mesiacov do toho dávali. Veľmi si to vážime. Aj vďaka vám sme aj my podrástli ako lektorky, ako koučky, aj ako ľudia, pretože veľakrát sme tu zdieľali aj nejaké príbehy a vlastne sa inšpirovali. A to ma privádza k tomu nášmu výroku, ktorý sprevádza tento kurz, že buď inšpiratívnym človekom, ukáž niekomu, aby sa nevzdal. Tak ja vám za seba prajem, aby ste naďalej išli do toho života, do toho sveta, opakovane vychádzali z tej komfortnej zóny, ako ste povedali, že kto chce zmenu a kto chce vychádzať z komfortnej zóny, tak nech príde do tohoto kurzu. To nikto nechce. Ale keď to príde a to urobí, tak získa oveľa viac, získa takú tú transformáciu, to posilnenie tej svojej vnútornej sily. Takže veľká vďaka ešte raz. Ja len dodám, že zmena je nevyhnutná, život je zmena. A tak sa hovorí, že keď nie vy, tak kto? A keď nie teraz, tak kedy? Takže milí naši kolegovia, kouči, milí naši absolventi, veľmi krásne vám ďakujeme za úžasnú atmosféru, ktorú ste vytvorili. Ja mám naozaj teraz reálne zimomriavky a veľmi sa z toho teším a možno na záver taký veľký potlesk. Ďakujem.